O čo ide? Je to zákon, ktorý by sme mohli vnímať ako win-win, pretože nielenže nevnáša medzi nás žiaden ideový konflikt, tu nie je horúce jablko genderu, ako hovorí vtip, ale je to proste odstránenie blbosti, z nepozornosti veľkého parlamentu, ktorou zápasia naše mesta a obce, všade, kde sa parkuje, nemôžu vyberať pokuty a dokonca nemôžu ani obťažovať toho vodiča, mestskí policajti, iba keď ho prichytia. Jak on zaparkuje, odíde, tak nemajú právo uviesť pokutu na majiteľa vozidla. Čo robí mestská polícia? Mestská polícia, ako viete, dáva papuče. No v Bratislave veľmi obľúbený a nemilo videný predmet. Tieto papuče chodí, a to vám môžem povedať z opakovanej vlastnej skúsenosti, nasadiť doslova trojica pracovníkov. O niekoľko hodín, keď sa dotelefonujete na mestskú políciu, tak rovnako trojica príde, to znamená šofér, zapisovateľ a technik, ktorý papuču dáva. Náklady, samozrejme na ten príjazd vozidlom, odjazd vozidlom, papuču, jej poruchy, ďaleko presahujú vybrané pokuty. Papuči má bratislavská polícia, ak si to dobre pamätám, 100 parkovacích miest má 10 000, 100 000. Je úplne nereálne, ak by Bratislava hovorila o disciplíne v parkovacej politike, o čom, ako iste počúvate, sa skloňuje už dlhé roky. Je úplne nereálne, že by s tými 100 papučami niečo ustrážila. Preto som už dávno upozorňoval aj koaličných kolegov, aj bývalého primátora pána Nesrovnala, že bez prijatia novelizácie tohoto zákona o policajnom zbore nie je možné vôbec investovať do techniky, ktorá sprevádza prijatie novej parkovacej politiky. Tá investícia by narazila na to, že všade boli nové tabule, nové značenie, nové nákresy, ale vynucovanie tých pravidiel by bolo staromodné s týmito papučami a preto úplne neúčinné. Vážené kolegyne a kolegovia, v návrh, ktorý predkladám, je malou novelizáciou súčasných pravidiel, umožní mestskej polícii dávať vám proste, ak už takýto priestupok urobíte, zastierač lístok, tak ako je to vo Viedni, v Prahe, alebo voci v susednom Mošom Maďarovári. Ak pokutu zaplatíte v krátkej dobe, spravidla je tento model, ak ju zaplatíte, dajme tomu do 48 hodín, je pomerne nízka. Ak to odkladáte, môže narásť a potom už sa oplatí mestám ju aj vymáhať a nadobúda to podobu pohľadávky, ktorá sa skôr alebo neskôr ocitne v mestskom rozpočte. Tento model je bez akýchkoľvek mínusov. Navyše môžu takúto parkovacú politiku strážiť aj ľudia, ktorí nie sú po zuby ozbrojení, nemajú špeciálny výcvik a sú to na zmluvu najatí brigádnici a brigádničky, ako vidíme v týchto metropolách okolitých, kde práve takíto ľudia často tie lístky zastierače dávajú. Vylučuje to nejaké uplatkárstvo, nesmierne to zlacňuje prevádzku mestskej polície. Nemusím vám vysvetľovať, že tí traja muži, z ktorých dvaja nosia zbraň, chodia na strelnicu, na psychologické testy a tak ďalej, plus uniformy a všetky tieto náležitosti, tvoria pri mestskej polícii naozaj veľkú finančnú záťaž. Chcel by som veriť, že tento win-win novelizáciu podporíte a že touto formou budú môcť mesta a obce aj v budúcnosti znižovať pokuty, lebo keď nebudú vynucovať si to stráženie statickej dopravy také vysoké náklady, budú tie pokuty môcť byť naozaj také, tak povedať, výchovné a nie trestajúce. Nebudú to musieť byť nejaké 100 eur. Keď bude mesto si isté, že to má rýchly obrat a že je schopné ustrážiť
veľkú časť parkovacích miest, že stovky takýchto brigádnikov budú môcť najmä počas letnej sezóny dohliadať na disciplínu vodičov v statickej doprave v širšom centre Bratislavy, ale aj na sídliskách a obciach Bratislavy. Tie pokuty budú oveľa výraznejším prínosom, budú masovejšie, ale pre jednotlivca budú môcť byť nižšie. A navyše, a to si na tom treba všimnúť osobitne, popri pokute finančnej vás nebude mesto, a podčiarkujem, že sa to týka všetkých miest, nebude vás pokutovať ešte aj odobratím vozidla. Pretože ja som presvedčený, že súčasná prax, to znehybnenie vozidla tým zariadením ľudovo nazývaným papuča, že táto prax je pochybná z hľadiska ústavy. No keby som naozaj bol na návšteve u rodiča, ktorému príde nevoľno, nechcem rovno povedať, že nejaká mŕtvica, a ja ho chcem odviezť do nemocnice a on mi zomrie za to, lebo mi dole dali papuču. No a takýchto príhod si môžete vedieť predstaviť veľa. Mám osobne známosť, teda mne sa to nestalo, ale o človeku, ktorý takto zmeškal lietadlo vo Švechate, lebo na chvíľočku zaparkoval. V tej dobe práve bola taký súboj medzi odťahovacími službami, ktoré sú v Bratislave súkromné prevažne, a týmito, čo dávajú papuče, takže jemu dali papuču v priebehu snáď 5 minút, čo si bol v banke vybrať nejaké valuty, a kým prišiel k autu, bolo zablokované, a keďže bola turistická sezóna, veľa prípadov, tak jemu došli odblokovať to auto o hodinu, a nádej, že odletí na dovolenku do zahraničia, do zámoria zhodou okolností. Bola v prachu, letenka prepadla a táto papuča teda stála veľké peniaze. Domnievam sa, je takéto obmedzenie používania vozidla, ktoré môže mať závažné dôsledky na financie alebo niečie zdravie, je ústavne pochybné a že metóda, na ktorú skôr by som to nazval, že upozorňujem, lebo toto už hádam, každého napadlo 100-krát, len nič sa nedialo a nikto tú novelizáciu neurobil. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Konštatujem, že Národná rada sa uznesla, že nebude pokračovať v rokovaní o návrhu zákona.